lesné zvieratká a ich mláďatká. Na krásnej lúčke pri lese sa usadili deti, aby strávili pár dní pozorným sledovaním lesných zvieratiek v ich domove a mohli sa naučiť o tajomstvách lesa a zažiť dobrodružstvo, aké ponúka len príroda. S radosťou a očami do Korán sledovali každý pohyb a cítili sa ako súčasť veľkého magického sveta. Na prvej zastávke si deti všimli veľkého medveďa, ktorý sa prechádzal okolím a v jeho blízkosti pokojne spinkajúcu medvedicu v brlohu. Pod lesom si žije líška hrdzavá. Tento prefíkaný tvor si svoj útulný domček vyhrabáva pod silnými koreňmi stromov. Je to jej bezpečné miesto, kde sa môže skryť pred svetom a oddychovať. Voda a les sú čarovným kráľovstvom, kde bobor riečny buduje svoje rozprávkové obydlie. Z konárov a vetvičiek si stavia domček nad vodou. Jeho tajný vchod je schovaný pod hladinou, ale útulná izbička sa nachádza suchá a bezpečná nad ňou.